Time magazine did an interview with the richest man in America named J. Paul Getty. Časopis Time robil interview s najbohatším človekom v Spojených štátoch, ktorý sa volá J. Paul Getty. And they asked him, what are your secrets of success? A pýtali sa ho, aké sú vaše 3 tajomstvá úspechu. He said, number 1, get up early. Povedal, prvé tajomstvo, vstávať skoro. Number 2, work hard. Druhé tajomstvo, tvrdo pracovať. Number 3, simply find oil. A tretie tajomstvo, jednoducho nájsť ropu. He was a very rich oil man. Bol to veľmi bohatý človek, naftár. So what we have to do today is to find what is our oil. My musíme teda zistiť, čo je tou naftou pre nás. And I think it's more complicated than just 3 principles of success. Teda ropa. Myslím si, že je to ale o niečo zložitejšie, ako poznať iba 3 tajomstvá úspechu. Yeah. That's why I wrote a book called The Success Principles. Práve z toho dôvodu som napísal knihu Princípy úspechu, which has 64 principles of success. v ktorej je 64 univerzálnych princípov úspechu. And today we can cover about 25 of those. V priebehu dnešného dňa sa nám podarí hovoriť možno o nejakých 25 z nich. But these are the basic ones you need to know. Ale to sú tie základné, ktoré potrebujete vedieť. I'll also share some principles from The Secret. Taktiež sa s vami podelím o nejaké princípy z tajomstva. How many of you, by show of hands, have either read the book or seen the movie The Secret? Koľký z vás buď čítali knihu, alebo videli ten film Tajomstvo? Very good. Veľmi Very dobre. good. Thank you. Ďakujem. Here's the promise I make you. Chcel by som spraviť jeden sľub. If you do what I teach you today, Ak spravíte to, čo vás dnes budem učiť, you can increase your results and including your income. You can double your results and your income. podarí sa vám zdvojnásobiť vaše výsledky, nejaké to už čokoľvek, môže to byť aj príjem. You can double the amount of free time you have. Podarí sa vám zdvojnásobiť množstvo voľného času, ktorý máte. You can have more balance and more fun in your life. Budete mať väčšiu rovnováhu a viac zábavy v živote. And greater spiritual and emotional fulfillment. A taktiež väčšie duchovné a duševné naplnenie. And almost everyone I teach achieves this in 3 years or less. A vo väčšine prípadov, keď to učím, tak hovorím, že sa vám to podarí do 3 rokov. And many of you will do this in 2 years or less, or even 1 year. Ale mnohým z vás sa to podarí aj do 2 rokov, niektorým aj do 1 roka. But what I need for you today is to play 100% full out. Ale čo od vás potrebujem dnes je, aby ste naozaj hrali naplno, na 100%. Are you willing to do that? Ste ochotní to spraviť? Okay, very good.